Pozastavenie vyplácania dotácií sa vo zvolenie dotkne najmä športových klubov a mimovládnych organizácií. Celkovo sa to týka 45 subjektov. Jedným z dotknutých je aj športový klub Zvolen, kde trénuje 250 detí. Pre náš klub je to samozrejme veľký problém a túto veľkú záťaž určite nebudeme chcieť preniesť na plecia rodičov a premietnúť to do členského, pretože chceme, aby naďalej futbal ako taký zostal dostupný pre všetky sociálne skupiny. Na Zvolenskej radnici veria, že ide len o prechodné opatrenia a po zlepšení finančnej situácie sa bude možné vrátiť k vyplácaniu dotácií. Niektoré poplatky sa však pre občanov mesta budú meniť. Budeme musieť pristúpiť k krokom, k ktorým pristúpili už mnohé mesta a obce aj od 1. januára tohto roka. To znamená, že sa budeme musieť pozrieť na dan z nehnuteľnosti a ďalšie poplatky, ktoré budeme musieť upraviť kvôli tomu, že naozaj, aby sme mohli poskytovať to, čo nám zákon káže, to znamená služby pre obyvateľov nášho mesta. Okrem oznámeného šetrenia, veľa závisí aj od prístupu štátu. Je tu ešte jeden veľký problém. Mesta a obce platia zo svojich vlastných peňazí aj niektoré aktivity, ktoré má platiť štát. Je to funkcia štátu, ktorý ho preniesol na nás. Napríklad iba na školstvo sme minulom roku zaplatili 1,9 milióna eur z rozpočtu mesta a to má platiť štát, lebo je to prenesená kompetencia štátu. Ďalej je to stavebný úrad, na ktorý doplácame desiatky tisíc ročne a je preto dôležité, aby ak štát na nás prenesie nejakú zodpovednosť a kompetencie a nedá k tomu finančné prostriedky, tak to tak nemôže byť. Samospráva verí, že sa situácia zlepší a budú môcť poskytovať obyvateľom mesta to, čo si zaslúžia.